a ideme sa dať potamky do bunkera, sa bola Patrik, Števko. Takže ideme tam hneď. Do 16:15 mám byť doma. Kde idete? Ide, ticho. Takže ideme teraz schovať. Ideme sa schovať do Paťového bunkera. Ideme teraz takto. Ale zničíme mu bunker. Hej. Takže tuto som a Sabadaj. A tam je Sebo. Ja som babička. Ja som babička. Takže ideme sa k tomu brúpať. Musíme nájsť, kde je jeho bunker. Vieš? Ja neviem. Asi má hen tam vzadu po našom bunkeri. Musíme si postaviť aj svoj vlastný bunker. Aby sme mohli ísť na ňo. Ticho. Kde má bunker? Poďme sa hen tam brúpať. Či tam je? Toto je po našom bunkeri starom. Nič. Postaviť bunker svoj vlastný? No. Tam je. Nikto, hľadáme Paťov bunker. Ideme sa mu tam brúpať. Kde je Paťov bunker? Neviem. Vrabil, že nie tam ide. Môže to byť tuto alebo... Hej, ideme. A keď sa budeš s nami byť, mimo dotreskame. Ja som mohol povedať, že áno, idem. Máme peniaze. Co? Máme peniaze, ty ďalej. Hoď! Nič. Koľko? Ja idem na... A kde má ten kámo bunker? Za minúta to bude. Takže sa je 11 minút. Tak čauku vám. Počkaj, 11 plus 14, nie, 4. Paťo! Nepaťo. 18. Takže vieš, ako to ide? Za 10 minút. My to stihneme. Počkaj. Takže za 25 minút. Tak. Myško, nebere ti mi ale peniaze. Kde je Paťo? Paťo, poďme postaviť si iba mi dvaja bunky. A ja tam idem. Prečo? Nemusím. Ale my ideme chalani ku rieke. Nie. Hej. A Áno. čo tam? Ako to je domov. A mu tam ukradneme zásoby. Komu? Paťovi. Kde ho bunker? Neviem. Sa možno No ľudia, Miško nevidel, čo robí. Takže ja som ten najhlavnejší. Ja budem v bunkri. Nikto ho nevidel. Ľudia. Lebo ten bunker robí zlý. Nie, ľudia, to je on. On je zlý. No, takto vidíte mláku. Vidíte mňa?
Tu je taký borec. No, ja som s ním najhlavnejší. My dva sme najhlavnejší. A kam ideme? Však kurieky. To nám ešte zatrvá. A ľudia, aby sme nezabudli, dajte lajky a odbery. A ešte zvončeky. Dajte lajky a dajte lajky, subscribe a dajte odbery so zvonečkom. A ideme súťaž bude túto po celom námestí. Môžete vyhrať niečo. Tak dávajte odbery a potom môžete prísť. Odber, si to pozriem a máte na to celé 2 týždne. no, Máte celé 2 týždne na ale to. kedy budeme? Piatok môže byť, piatok. Ale ešte, že piatok. Ideme fakt tu tej rieke? Hej, poďme. No poď. Ukážem vám kam ísť. Čiže to ideme ku rieke, alebo môže to byť pri rieke. Poďme tu lavičkám. No, tam si ideme urobiť nový bunker. U lavičkách si mohli spraviť bunker ľudia. Ale keď tam niekto bude, nejdeme tam. No. Ale my sme našli taký tajný bunker. Nevšimajte. Tu není nič. Len tam boli raz osvietlo v tej lampe. No. Nikto za nami nejde. Tak teraz Skabatová ukáže. Lavičky. Neviete, ak sa táto Dobre. tá adresa, táto dedina sa bola, ale to musíte, keď dáme, Obec Bela. keď dáte viac, keď dáte 1 milión odoberateľov alebo 10 000, Tak vám to povieme. a ešte vám poviem, do ktorého mesta máme ísť. Do všetkých miest, alebo maximálne môžeme ísť do Česka alebo do Slovenska, lebo to sú najbližšie 2 štáty na svete. A prečo ideme tak ďaleko? Ale však ty by si mohol ísť, ja by som išiel cez Prahu, cez Letné, ja pôjdem však vieš, No a ja pôjdem do Taliansky za týždeň. Jo. Nie za týždeň, za 2 dní alebo za 3. A v útorok vôbec netočíme, lebo idem ja na dovolenku. Tak ty môžeš natočiť video na dovolenke. No. Ja ho tam natočím. A potom zavolám, že ako tak je a to. Zavolaj do party. No, zavolám. Už sme pri lavičkách za chvíľku. O 20 metrov. Čo tu je? Bude asi pršať. To bude pršať. Vyhne to tak. No. A potom sa ideme opýtať nášho kamaráta, čo sa bola, povedz. Čo? Povedz, ak sa bola náš kamarát. Selo Kubaň? Nie. David Mahut? No. By sme sa mohli opýtať, či ideme ku nemu si zahrať Roblox. Roblox? Girl Garden na 99 dní je najlepšia hra. Aj SCP možné. A SCP. Zahrajte si ich na Robloxe. A sú to najlepšie hry. A ja sa tam volám Tickovi. Tickovi, Marek C88 a Tuhám 6, 4, 2, 1. Víš, ak sa to povedal, Tuhám znamená Mahut, on to napísal opačne. No. V týchto lavičkách môžete vidieť. Ešte pred rokom opekali. A hen tam sú rastliny.
A dívajte, aké pekné stromy. A tuto je fľaša, ktorú môžeme zahodiť. Aha. Tento sa hodí. Tuto už môžeme začať. Modio. Čo je s riekou? Čo je z riekou, vidíte? Nehač to do rieky, bude to nečistené. Ježko to zahodil. Kam ideme? Začneme. No, podrž fotoaparát. No. Ideme, viete kde? Toto je celý náš bunker. A chcete vidieť naše izby, kde izby chceme urobiť? Môže byť tuto pod, ale tu potom pokosíme. Keď tam bude medveď, tak vám to potom natočíme. A vchod tuto už není. Tuto nie. No hen tam bol. No a to už nie. To je rastené. Tu je pekná kvietka. Čo to bolo? Včela. Alebo Čmelia. osa. Čmelia. No a poď táto celá cesta by mohol byť náš bunker. Tuto sú srsti. Dnes to robíme asi nejakú prechádzku. My sme si urobili prechádzku. A toto môže byť celé naše Tam je územie. motýlik letel. Poď. Ale potrebujem nejaké zásoby, alebo čo? To by sme mohli túto do kríkov dať. No. Tu rozpráva najväčší macher. To nikto nerozprával. Dneska si už končíme. Neviem. No, môžeme ľudia. Čaute! A Sa s nami lúči Marek Cavalaj a Michal Mariáš. A na budúce natočíme ďalší bunker. Čaute.